Ahojte, ja som David pre We Love Guitar a dneska sme tu zas v štúdiu Pulp so skupinou The Paranoid. Mám tu vedľa seba gitaristu Romana. Ahoj. Čaute, ahoj. Nahrávate v štúdiu. Máš ten istý aparát, ako máš live, alebo nejak inak to riešiš ten zvuk v štúdiu? Práve, že teraz nemám ten istý aparát, lebo skúšame iné zvuky a celkovo experimentujeme v rôznych zvukoch, tak používam väčšinou digitálne procesory, alebo proste Campery, alebo už priamo v programe, čo sú. Pluginy, áno. A skúšame tam vykrútiť niečo, ale tak teraz sa robí práve, že tá preprodukcia, potom sa bude nahrávať až živé aparáty, alebo takto, vieš. Takže teraz len skúšate, akože má to... Hľadáme nejaký, proste nejaký smer, kde sa uberieme a potom to prehráme buď cez aparáty, alebo to proste necháme takto, alebo uvidíme. A tento aparát, čo máš tu, tak to používaš ako live na koncerty? Áno, áno. Celé vlastne, to je môj live zoskupenie. Dobre, máš tu dve gitárky dneska. Prvá, čo máš na sebe, to je LTDčko. Povedz nám o to. No, je to moja akože najnovšia gitara. Som ju koľko mám, asi pol roka. A chcel som proste gitaru s Floydrosom a troška sa vyblázniť na solo a proste na páke a tak. A vlastne ostal som verný EMG-čkám snímačom, tak sa mi to celé páčilo. Aj ten Superstrat som nemal dlho, tak som to chcel vyskúšať a mi to sadlo, tak som spokojný. Tie EMG-čka sú pasívne? Tieto sú aktívne. Aktívne sú. Ale premyšľam, že možno by som tam dal niečo iné, že by som to chcel vyskúšať s nejakými Bernakov alebo niečím. Už ma tu ovplní ľudia. Hej, ako Kemper a Bernakov, hej. Hej. Každý, kto nahráva v studiu Pulp, tak požiaľ sa bude mať Kemper a Bernakov pickups. No. Dobre. Klasický 5-pohoľový prepínač. No, vlastne troj. No, ten, keď mám tento, vlastne prvú polohu, hrá tento snímač pri kobylke. Tu hrajú obidva vlastne, ten taký hutnejší zvuk, proste, že viac na clean a tak, a proste toto je potom buď na sola, alebo že to už tento snímač, a sola, alebo proste tiež clean, gitara sa používa na čisté zvuky. A s Floydrosom nemáš problém, že by sa to rozladilo? Nie, práve, že to drží super, som prekapený. A ja. Tak super. Dobre, normálne, klasicky, ako aj Paťo, ideš do Sennheiseru? Hej, do Sennheiseru, vlastne do vysielačky. Ja mám trochu nižšiu radu ako on, ale akože porovnával som si ich a úplne je to super, že nevidel som tam žiadny rozdiel a bola vlastnejšia, tak som si ju kúpil. A vlastne potom už len priamo do hlavy a do bední cez mikrofón ide už zvukárovi von výstup. Dobre, takže z vysielačky ideš do toho nadávodu? Áno, áno, tu vlastne sa tam vracia celý kabel, z vysielačky ide to do noise supresoru, čo mi odšumuje proste nežadúce nejaké zvuky, chrapčania a tak. A potom vlastne idem, to preháňam cez tube screamer, sem tam zapínam chorus, tu mám reverb taký nový, čo mám. A vlastne vzadu v efektovej slučke mám ešte túto delay. Prečo presne tento tube screamer a nie klasický, ten viac uznávaný TS-9 alebo TS-8? To mi každý sa ma toto pýta, ale vieš čo, mal som ho už strašne dlho doma od malička, no od malička, akože otco mi ho priniesol z Čech a tam mi nejak prirastol k srdcu, tak ho používam už na neviem koľko tom aparáte a vyhovuje mi celkom a nevidím v tom až taký nejaký brutálny rozdiel, možno trošku tento stráca basy, ale pri tejto kombinácii s mesom to nemáš taký vplyv. Skúšal si aj normálne TS-9? Áno, áno. Hovorím, že oproti TS-9 tento trošku stráca basy, keď ho zapnem, tak trošku to oddrží ako keby spodky, ale hovorím, že mi to nevadí, lebo tam mesa má dosť basov a viem si ich tam pridať. Ale inak na tých vrchoch a stredoch je to skoro to isté. Dobre, pozrieme si nejaké zvuky bez toho a s tým potom, že čo tam máš. Jasne. Tak chceš teraz skreslený zvuk, používam vlastne akože s tým, takto napríklad. Hej.
A vlastne bez toho je to také trošku, že... Také vrátce zabublanejšie, také... Skôr na tie... Takto by som to používal, skôr na tie back, proste doprovody, že... A už keby som chcel, tak proste tam nejaké palmuty, proste tlmenie, tak už idem... Dodá tomu viac takú šťavu do toho celkového skreslenia. Hej, ale ako vidím, gain máš úplne skoro na nule a volume máš na maxime. Hej, to som teraz takto vymyslel. Hej. Mával som to predtým, že vlastne gain som mával tak na polke a aj ten level, proste tú hlasitosť som mával tak na polke, ale teraz som to takto vymyslel a začal to hrať lepšie. Ako viac to nakopne a menej to skresluje, len to fakt, že nakopne. Áno, práve, že to... Už nepridáva to skreslenie z toho tranzistoru, čo je tuto, a vlastne nakopne ako keby tú lampu a hrá to tak živšie. Takže vlastne tak som na to prišiel, neviem, som skúšal všelijaké módy a po dlhom čase som to takto nastavil. Takže toto je tvoj základný zvuk, ktorý používaš, ne? Áno, áno. Vlastne tá naša muzika je prevažne gainová, proste boostrová, celá vlastne aj tie doprovodné linky sú vlastne stále proste na gaine. Na skresenom kanáli, tak vlastne využívam pomerne v kuse len takýto mód. Dobre, máš aj čistý zvuk? Mám. A požívaš? Hej, vlastne sú tam nejaké pasáže, ale väčšinou to používam na takom overdrive skresení, to sú túto prepínom. Na skresenie a potom to má taký len... A má to v jednej pesničke na strednom tomto. Takže sme pridali ten delay. Ten delay by to trošku proste nabralo taký objem. A ten delay je aký delay? To je DD7 od bossu. Tiež boss. Páča sa mi. Celkom tak využívam. Prevažne. Dobre. A solový zvuk máš? Solový zvuk ťahám vlastne... Mám druhý kanál nastavený na solo, tam je trošku mám korekcie upravené, lebo mám tu, že prvý kanál, to je vlastne tento overdrive, ale clean. Druhý mám spravený na solo a tretí je taký doprovod, čo sme vlastne pred chvíľou počuli. Ale na tom solo kanále mám trošku pridanú hlasitosť, plus tam mám trošku presence, pridaný a stredy a výšky, aby to bolo také prieraznejšie. A tie basy tam nemusia byť až také, tak to mám trošku tak inak vyštelované. Takže vlastne môžeme to vyskúšať. A jasne, do toho zapínam aj solo počas vlastne hrania. Asi keď hrám, ja neviem, že... Už teraz môžem počuť, že vlastne... Tento má viacej... gainu. Aj to som zabudol povedať, že tam pridávam aj gain, aby to ľahšie proste išlo. Aj sustain a všetko by bol lepší. Potom máme tam jeden chorus, tiež od bossu, C5-ku. To používaš? Tu používam napríklad na pesničku Mesto hriechov. Tu si vypínam tube skimmer, zapnem si tento chorus. Mám si stredný snímač. Vlastne to je intro v jednej pesničke a tam to využívam, potom to využívam aj na ďalšiu pesničku. Hey. Mám také úseky v pesničkách, iba nemal vám to akože zapnúť nejakú celú pesničku, alebo tak, alebo proste len úseky, kde by to mohlo zvýrazniť, alebo dodať nejaké vybrkávačky, nejaké telo a všetko. Ako dosť výrazne to zvýrazne, akože máš to dosť silne v pomere akože tomu normálnemu zvuku? No teraz som doma hral taký jeden riff, tak je trošku inak nastavený a mám to trošku vždycky ubraté a hral som v podstate taký riff, že... Také ako. Taký zakovať, hej. Klasický, skreslený zvuk s chorusom. Strašne mi to páči, takže možno to použijeme aj niektoré skladby alebo nejaký úsek skladby v novom albume. Dobre, to ideme do reverbu, tiež boss RV6. Jo, takže to máme tak, že teraz nový single, čo máme, tak vlastne na
to vlastne hrám, ale to si musím túto vždycky prepnúť, alebo technik mi to prepne, podľa toho kedy ako. Ale používam to vlastne na čistý zvuk, mal by byť teraz nastavený na... No. A pridávam tam aj toto, delay, a keď chcem, tak si... On tam vlastne dodáva tento reverb, tam má nastavenú takú funkciu, že tam dodáva také chorály ako keby, alebo také proste súzvuky, no hej. Ale to moc nepoužívam, lebo sa mi to zdá také moc, ale takto to je úplne. Také vesmírne, také euforické, a mám rád. A ten delay, čo tam má zadu, tak to stále na tom istom nastavené? Mám to nastavený analog a tak približne, ak sa mi to hodí, akože taký rýchly v podstate delay na solasu. Takže ten čas nemení? Nemení, no, ale plánujem dorobiť sem tap pedal, aby som si vedel vždycky natapovať to tempo v danej pesničke. Reverbujeme naspäť už do aparátu. Mesa Boogie. Mesa Boogie Dual, 100W hlava vlastne, trojkanál plus solo. Vlastne to solo sa využíva, keď chceš vlastne nezávisle na všetkých zvihnúť hlasitosť. Proste na ktorom kanáli hráš, tak na tom si už zvihneš tú hlasitosť celkovú, že proste to pridá na nejaký vyhrávku alebo na solo. Alebo tak. A na tom aparáte ako... Ten delay máš v efektovej slučke, ale reverb a chorus máš normálne zapojené dopredu. Hej, chorus sa mi páči viac, keď je vpredu. Robí to taký ten, ako si spomínal, Zagwald efekt, že to je také, viac sa dere dopredu. A kebyže je za vlastne, tak by to bolo také trošku menej. A to sa mi až tak nepáči. A ten reverb tiež mám rád taký štýl, keď to preráža trošku. Môžeme si tu. Že je to také, že aj na skresenom zvuku, že... Že to až moc prerazí tam a vtedy to znie niekedy proste určitých pasážov super. To musí znieť brutálne, live. Že proste taká atmosféra sa zdá z toho nakopnúť proste. A tiež keby to je tam, tak nevracá sa tak dopredu, tak by to bolo menej, ale akože páči sa mi to, ale na skresenom zvuku to len väčšinou robí, ale keď dám clean, tak je to v pohode, že je to vpredu úplne v pohode. A celkom malý pedalboard, na to, že ako veľká kapela ste. No, tak akože... Neplánoval si väčšie niečo? Ale hej, ale zatiaľ mi to stačí, aj to, čo využívame vlastne. Aj všelijaké zvuky mi idú zo sampleru, už proste podklady na live hranie. Tam väčšinou mi ide akože nejaké vyhrávky alebo tak, a vlastne to neriešim. Už tu hrám len proste ten doprovod a solné sola a tak, a vlastne mi to stačí na to, čo hráme, tak si myslím, že to je v pohode. Dobre, máme tu ešte jednu gitárku. Tvoja vlastná výroba, alebo niekoho iného vlastná výroba? No, môjho otca vlastná výroba. V podstate spojil dve gitary dokopy, lebo ja som mal... Počkaj, dám si toto dole. Takže... Taký homemade, proste... My signature model. Toto je... Tele bol Les Paul, starý taký, neviem, proste som mal doma takú Les Paul gitaru, som používal ako záložnú gitaru, a raz mi išiel na koncert a vyberiem mu proste pred koncertom a zlomený krk, vieš. Úplne bola v mekom puzre, bol zlomený krk asi... A počkaj, toto bol ten Zakladovský? Nie, tu mám doma, tá oddychuje. Ale tá tu bola vlastne taká čierna Les Paulka, úplne klasický Les Paul, Gibson tvar, a zlomil sa túto akurát proste krk, a mal som doma ešte Ibanezu, tak jedného dňa som prišiel domov a fotér už
to šiel jak stružlikal a vystružlikal to celé a kamarát mi to potom strekol, nastriekal. Bol mu dobrý lakerník, tak mi to nastriekal a dal som tam jeden snívač, lebo na tie doprovody a tak to bude stačiť. Hej, AMG aktívne. A vlastne ona bola pôvodom tá Ibaneza lavacka, preto vlastne ju mám naopak tú hlavu. Vždycky pred koncertom ešte dokreslím túto bodky, lebo sa zopáš tej strany, vieš. To také vychytávky, ale... Chcel by som... Lebo aj uh-huh. Ten opačne, no opačne, to je také zaujímavé. A ona mala slúžiť ako záložná gitara, a nakoniec to vypadalo tak, že strašne dobre hrá, tak ju používam normálne na liveky a super sa mi aj na nej hrá. Môžem počiť zahrať. Takže zo záložnej gitary, alebo že keď sa mi roztrhne struna, vznikla prvá gitara na koncerte. Klasický rockový alebo metalový spôr. Aj... Ladí to v všetkých polohách, takže som si spokojný. A dokonca aj toto od vyfrezoval na freze, túto vlastne, kde sa idú struny, som to nemal, toto som mal doma z nejakej gitary a toto proste vyfrezoval. Homemade výroba. Hej, no. Možno, že raz to budeš mať ako signatúrový nástroj. No. Že od Ibanezu. Hej, možno si to všimnú a oslovím, ale to bol super. Dobre, tvoj vysnívaný, alebo vysnívaná gitara tvoja? Keby si mohol vybrať barčo? Barčo? Akože teraz som si uletil celkom na tých ESP LTD modeloch, ale keď budem mať príležitosť a tak chcel by som Stratocastera nejakého fakt, že dobrého. Takže so singlami a tak akože do zbierky gitaru. A ešte nie do Paranoid. Nie, do Paranoid, ale tak kto vie, čo budeme hrať od 10 rokov, alebo koľko. Ale tak, že proste sa mi strašne páčia tie straty a ten Stratocaster je taká akože podľa mňa legendárna gitara, že chcel by som to mať doma. A potom ja som, že Gibson ešte mám rád, aj som hrával dlho na Les Paulo, ale teraz mi tak ten strat nejak prischol. Dobre, a koľko máš gitár tam? Počkaj, mám úplne prvú, takú, volá sa, že Apollo, ale to je vlastne veslo. Ešte, akože nie je veslo, inak by sa čudoval, môj otec mi to kúpil, keď som mal 14, vlastne 15 rokov, vtedy ešte v Čechách za, neviem, 7000 korun českých, vtedy, proste dávno, a vlastne doteraz ju mám a hrá super, ešte, akože teraz si ju otcino tak zreparoval, aj si naladil oktávy, tak doma niekedy na tom hrával. Ale inak akože dobrá gitárka, to je jedna, mám tieto dve, čo sme tu dneska videli, plus mám toho Zaka Vajda Signature a mám dve akustiky ešte. Jedna je Fender a jedna je, neviem, to už taká značka, taká úplne prvá, čo som mal tiež. Keď si v štúdiu, tak mikrofóny riešiš nejak, alebo nechávaš úplne na zvukára? Nechávam akože väčšinu na zvukára, ale tak... On myslí, že tie klasiky oni využívajú ako SM57 alebo Betty, alebo to kombinujú možno s nejakými proste asi... Ako sa povie? Ribbonové. No hej, presne. Teraz ribbonové púči. Víte, hlavne v štúdiu Pulp. Hej. Dobre, a nebude ti chýbať lampový zvuk, keď prejdeš na kemper? Práve, že chcel by som to najprv vyskúšať, celkovo vieš, že... Nechcel by som toto proste vynechať a hneď prejdem na ten digitál a všetko, ale chcel by som to vyskúšať, aký to je pocit a hlavne, jak sa mi to správa pod tými prstami a potom vidím, že čo. No, ešte som není presvedčený, ešte ma Martin nepresvedčil. Snaží sa podľa mňa, akože ide mu to tak pomaly. Nie, tam je veľká výhoda toho, že vlastne chcel by som in-ear, jednoznačne aj keď by som to nemal, aj by som to mal, že chcem in-ear, lebo aj veľakrát hráme na veľkých podiach a tam je to celkom proste... Hej, presne tak. No a proste, že je tu jednoduchšie zapojenie, že keď by som nosil len ten kemper v nejakom reku plus nejaký pedál midi board, hej, a vlastne by som to mal za 3 minúty zapojené celé, už by to hralo a zvukár by si tam pichol
len výstup k nemu do pultu a už by to akože malo byť nastavené všetko. Aj tam proste prepnem a by som mal nastavené, že delay plus toto, prepnem ďalší, hej, že presne by som mal porobené presety na určité pesničky, aby to mi zjednodušilo ovládanie, lebo teraz to mám, akože dalo by sa to aj toto všetko spraviť, len nie je toľko financií a tak a chcel by som to spraviť, že vlastne by som nemusel prepínať, že idem na solo, tak klikám na tri prepínače, kým prepnem solo, ešte aj do toho musím spievať a proste hrať. Tak prepnem jeden... Ťažký život gitaristov. Tak by som prepol len jeden knoflík na delay, reverb, toto, potom by bolo ďalšie iné, ale na každú pesničku niečo iné nastavené. Počas ti potom začne chýbať, že to krúti s tými gombíkmi. No. Ja som to mal tak. Ale mám rád, akože zastávam si ten analogový zvuk aj tieto krabičky, mám to rád. Ale... Tak proste v tom cítim, že to viem tak ovládať, keby vieš, že nie je to také... A keby si mal kempera, hral by si na simulácii Mesa Boogie alebo niečo iné? Ešte to ešte neviem, to ešte musím... Akože otázka znie, že či si spokojný s tým, alebo... So zvukom som spokojný, hej, s týmto, no, mesom. Je to také prierazné, také aj dravé a myslím, že k tomu nášmu štýlu sa to doteraz hodilo, tak asi to ani nebudem meniť. Ďakujem veľmi pekne.